Vítame vás pri pravidelnom prehľade najdôležitejších udalostí z oblasti daní, účtovníctva a legislatívy za uplynulý týždeň. Prajeme príjemné počúvanie. V zbierke zákonov bolo zverejnené oznámenie Ministerstva financií o vydaní opatrenia z 2. júla 2025, ktorým sa mení a dopĺňa opatrenie Ministerstva financií Slovenskej republiky o správe s informáciami o daní z príjmov. Upravujú sa požiadavky na elektronický formát, v ktorom účtovné jednotky, ktorým vznikla povinnosť uloženia správy s informáciami o daní z príjmov, ukladajú túto správu do registra účtovných závierok. Zverejnená bola aj vyhláška Ministerstva financií Slovenskej republiky z 2. júla 2025, ktorou sa vykonávajú niektoré ustanovenia colného zákona. Dochádza k zmene výšky nákladov spojených s vykonaním colnej kontroly tovaru mimo určených úradných hodín a zároveň k úprave prílohy týkajúcej sa pravidiel a údajov na vyplňanie colných vyhlásení na dočasné uskladnenie, oznámení, dôkazov colného statusu tovaru Európskej únie, žiadostí a rozhodnutí. Účinnosť 1. augusta 2025. Zverejnený bol aj zákon o cenných papieroch a investičných službách, ktorým sa okrem iného mení a dopĺňa aj zákon o účtovníctve. Dopĺňajú sa povinnosti v súvislosti so sprístupňovaním účtovných dokumentov a aj iných dokumentov požadovaných smernicou niektorých typov podnikov na jednotné európske miesto prístupu. Finančná správa zverejnila informáciu k novele zákona o účtovníctve. Na jej webe nájdete aj informáciu k predaju pohonných látok a používaniu nového vzoru daňového priznania k dani z pridanej hodnoty. Zverejnené bolo metodické usmernenie Ministerstva financií Slovenskej republiky k uplatňovaniu zníženej sadzby dane z pridanej hodnoty na noviny, časopisy a periodiká od 1. júla 2025. Európska komisia prijala súbor opatrení na zjednodušenie uplatňovania nariadenia Európskej únie o taxonómii, ktorého návrh bol pôvodne uverejnený vo februári 2025 ako súčasť balíka Omnibus 1. Ktorého cieľom je znížiť administratívne zaťaženie spoločností a zároveň zachovať kľúčové ciele v oblasti klímy a životného prostredia. Európska komisia vydala aj odporúčanie, v ktorom načrtla daňové stimuly určené na urýchlenie cieľov Európskej únie v oblasti čistého priemyslu. Organizácia pre hospodársku spoluprácu a rozvojový program Organizácie spojených národov oznámili významné rozšírenie svojho hlavného programu Daňoví inšpektori bez hraníc a na 4. medzinárodnej konferencii o financovaní rozvoja predstavili tzv. Tax Inspectors Without Borders 2.0. Oznámenie sa zhodovalo so zverejnením výročnej správy. V oblasti vzdelávania vám dávame do pozornosti, že už je možné prihlásiť sa na cyklus seminárov Dane komplexne, ktoré vás pripravia na skúšky daňových poradcov. Už 10. septembra vás daňová poradkyňa Alica Fisterová na seminári oboznámi s legislatívnymi zmenami v neziskovom sektore, ktoré sa dotknú aj športových organizácií. Okrem toho sa uskutoční 17. septembra aj seminár s názvom Organizačné zložky komplexne a 22. septembra bude seminár na tému fotovoltaika a s tým súvisiace zmeny. Na všetky semináre sa môžete prihlásiť na webe SKDP. Rozsiahlejší prehľad informácií z oblasti daní a odvodov nájdete v našom spravodajcovi, ktorý vychádza každý týždeň v stredu. Aby ste žiadne číslo nezmeškali, prihláste sa na odber newsletterov prostredníctvom webu SKDP. Ďakujeme, že nás počúvate.